Dobrý deň, milí piko akvaristi. Vítam vás pri prvom zo série videí, v ktorých by som chcel hodnotiť výsledky takej mojej súkromnej mini expedície do prírodnej rezervácie Močiar, nedaleko obce Stankovany, v ktorej som odoberal vzorky s cieľom nájsť miestne druhy lasturničiek, ktorých by tam malo byť 11 podľa štúdie vedeckých pracovníkov zo Slovenskej akadémie vied, ktorá sa tam konala pred niekoľkými rokmi. Čo sa týka samotného videa z kvázi expedície, tým, že som robil jednotlivé videá, snažil som sa ich pospájať do jedného uceleného cez program, ktorý mal byť zdarma, ale ako to už býva zvykom, človek spraví celé video a nakoniec je buď nutnosť registrácie, alebo ako v tomto prípade cez obraz je vodoznak, takže znižuje celkový efekt aj kvalitu toho videa. Takže musím na tom ešte nejaký čas popracovať, aby som ho mohol vydať. Takže toľko k tomu videu a čo sa týka samotných výsledkov. Čiže odobral som 3 nádoby takejto veľkosti plus jeden pohár s tým, že v prvých chvíľach, hoci som ich pozoroval niekoľko dní, nebolo vidno žiadny pohyb, že by nejaké lasturničky v nich boli prítomné, ale očakával som, že som odobral nejaké vajíčka, ktoré sa postupne budú liahnuť. Tento môj predpoklad sa potvrdil, pretože v tejto miske je už vidno množstvo pohybujúcich sa lasturničiek. Táto prvá miska bola odoberaná v tej časti Močiara, ktorú vedci nazvali alebo si vyčlenili s tým, že sa v nej nachádza karbonátová usadenina z inkrustáciou, teda vegetácie koreňov, čiže sa vytvára taký vápencový povlak na rastlinách, ktorý následne vytvrdne a je to možné pozorovať ako takú bielu škrupinku na rastlinách. V tejto časti Močiara vedci našli 2 druhy, ktoré za chvíľočku ukážem, ale podľa toho, čo pozorujem ja, sa tieto plávajúce lasturničky na prvý pohľad voľným okom veľmi podobajú alebo sú až identické s Heterocypris incongruens, čiže nie Hemicypris, ako som doposiaľ hovoril, je to Heterocypris. Vysvetlenie je jednoduché. Buď sa ten Heterocypris tam vyskytoval vo forme vajíčok a momentálne v živých jedincoch tam nebol prítomný, alebo sa táto miska kontaminovala. Aj keď misky som... Toto bola prvá miska, ktorú som teda naplňal, a misky som uzatvoril s vrchnákom a viacej som ich v podstate neotváral. Takže ak došlo ku kontaminácii, neviem akým spôsobom, ale môžem ešte povedať, že pozorovaním som videl v miske, teda aj v tom sedimente, aj nejaké vajíčka, ktoré sú teda na prvý pohľad rovnaké ako som zvyknutý pri Heterocypris incongruens.
K metodike pozorovania, ktorú používam, je, že si takto na misku položím svetelný zdroj s tým, že si nasvietím prednú stenu. Lastovničky sú priťahované svetlom a veľmi rady sa pohybujú v blízkosti prednej steny alebo priamo po nej. Na pozorovanie používam lupu so 60-násobným zväčšením. Pozerám sa voľným okom cez stenu misky. Viem si malinko zaostrovať, takže obraz mám jasný. V prípade, že by sa mi niektorá lastovnička zdala byť inakšia, tak by som pristúpil k tomu, že ju vylovím a budem ju pozorovať s lupou s 200-násobným zväčšením. Je to mravenčia práca, tie, ktoré vidím voľným okom, a musím povedať, že voľným okom sú viditeľné aj naozaj jedince, ktoré merajú iba niekoľko desiatok mikrometrov, naozaj zlomok milimetra, už sú vidno voľným okom. No a jednoducho pozorujem jedného jedinca po druhom a zatiaľ sa mi zdajú byť všetky rovnaké. Ako som už hovoril, heterocypris incongruens. Čiže potvrdil sa môj predpoklad, že potom ako voda dosiahne izbovú teplotu, vytvoria sa vhodnejšie podmienky, vajíčka sa začnú liahnuť. Som zvedavý, či postupne sa objavia aj iné druhy. No a ako som spomínal, v tejto časti by sa mali nachádzať dva druhy. Tie ukážem na počítači, rýchlo sa presuniem. Existuje jedna veľmi, veľmi fajn stránka. Sú to vlastne kôrovce Bieloruska, okrem iného aj teda lasturničky. No a v tejto časti močiara s tým karbonátovými usadeninami by sa mala nachádzať takáto pekná lasturnička s chlopkami, ktorá vyrastie až do 1 mm. Je tu teda k dispozícii celá charakteristika, koho to zaujíma, a volá sa Pseudocandona marchica. Často sa mýlim v tých názvoch, dúfam, že teraz som to prečítal správne. A druhou lasturničkou, ktorá bola v tejto časti močiara objavená pri tom výskume, je táto. Ten názov je zložitejší. Čiže Fabeformis candona Fabeformis. Fabeformis, dobre. Tiež dorastá zhruba do 1 mm, samčekovia do 1 až 1,3, čiže bude dobre pozorovateľná aj voľným okom. Mala by mať takúto farbu do modra s presvitajúcimi orgánmi. Pričom ešte tá prvá je taká chlpatejšia farba do žlta, s tým, že má výrazne iný tvar ako hemiformis. Hemiformis si môžeme nájsť takisto. Čo hovorím? Heterocypris, pardon. Názvy sa mi pletú. Asi ju tu ani nemajú. Nevadí. Takže to by bolo zatiaľ všetko k tejto prvej miske. A pokračujem v skúmaní ďalších misiek a výsledky prinesiem v ďalších videách. Ďakujem vám za pozornosť.